Ja by som nadviazal tam, kde Andrej skončil. Toto vyzerá to tak, že to nebude jeden súvislý prúd, ale také bloky, lebo národom hrabe na rôzne spôsoby, ale by som chcel teraz byť trošku pozitívnejší. Tu sme hovorili o nejakej úlohe vodcu, alebo toho našepkávača s tými čiarkami až po nejakého diktátora pri tej antilopizácii tých ľudí. Pri tom, ako ich zjednocuje v tom zle. Keď ten konflikt skončí, Andrej svojho času považoval nie vojnový reportér, on je povojnový reportér. Určite to bolo v takom rozhovore, čo sme robili, že on prišiel vždy až potom, keď to skončilo. A určite si mal skúsenosti s takými opinion lídrami takého, ja to poviem tak hríbovsky, ale také osobnosti, ktoré ako je dobro a odpustenie. A akým spôsobom vlastne či je to možné odpustiť medzi tými susedmi, ktorí sa strieľali, a akým spôsobom sa to tam upratovalo, Juhoafrickú republiku si spomínal a tak ďalej? No, je to možné, samozrejme, že je to možné. Spomeniem niekoľko príkladov z vlastnej skúsenosti tentokrát a nie z literatúry. A vrátim sa na Balkán. Je také mesto, sa volá Peč po srbsky. Významné západo-kosovské mesto, kde žilo 80 000 ľudí. Z toho bolo nejakých 20-30 000 Albáncov a zvyšok boli Srbi. Albáncov vyhnali, vypálili mesto a zostali tam len Srbi. No ja som tam bol... Po skončení vojny zase odišli Srbi a zostali tam len Albánci. Takže ja som tam bol v čase, kedy tam nežil ani jeden Albánec. A v roku 2006 sa vrátila jedna rodina. Prvá rodina, jediná, bývali v centre mesta, starý otec bol obuvník, vyrábal topánky, syn začal chodiť do školy. No a moja prirodzená otázka bola, že som bol v šoku, že vy predsa nemáte strach, že vás tu niekto zabije, niekto vám tu ublíži, že ste Srbi. Oni, že nie, že my sme nikomu nič neurobili a že všetci to tu vedia o nás. A chodili na trh voľne a potom odišli odtiaľ tí mladí, nie preto, že by im Srbi alebo Albánci robili zle, ale preto, že to dieťa, ktoré mali toho syna školopovinného, musel pod patrolou OSN chodiť do školy 10 km ďaleko do dediny a bolo to nepraktické, tak dneska žijú vo Francúzsku. To bolo šokujúce, že sa vrátili prví Srbi do čisto albánskeho mesta a nikto sa im vtedy nepomstil. Takýchto prípadov som zažil v Kosove veľmi veľa, zažil som ich veľa na Balkáne a tá spomínaná Juhoafrická republika, tam naozaj existovali tzv. Komisie zmierenia, kde cez mediátorov si to tí ľudia vyrozprávali. Ďalšia veľmi silná téma, ktorú som robil ako reportér na Balkáne, bola krvná pomsta. Krvná pomsta v Albánsku, ktorá stále platí. Je to tzv. Kanún alebo kódex Lega Dugaginiho. Leg Dugagini bol františkánsky kňaz, ktorý v roku 1923 spísal vlastne obyčajové právo, ktoré sa ešte začiat Osmanskej ríše šírilo. A krvná pomsta znamená si toľko, že keď niekto ublíži niekomu z tvojej rodiny a najväčšia hodnota alebo najvyššie postavený v rodine nie je člen rodiny, ale hosť. Keď máš ty v dome hostia, tak to je viac ako tvoj brat alebo otec. Tak ty si povinný zabiť niekoho z tej rodiny, ktorá to spáchala. No a ten je zase povinný zabiť potom niekoho z tvojej rodiny a tak ďalej. Také človeče nezlob sa. Je to také človeče nezlob sa a vynikajúci spisovateľ Ismail Kadare, ktorý žije striedavo v Paríži a v Tyrane, Albánec, napísal knihu, ktorú vrelo odporúčam. Volá sa Krvavý duben, Krvavý apríl. A je to o dvoch rodinách, kde 23 ľudí z jednej, mužov, a 23 ľudí z druhej rodiny bolo vyvraždených. Až prišiel nejaký okamih zmierenia a tými zmierovateľmi môžu byť kňazi. Sever Albánska je prevažne katolícky, takže katolícky kňazi, prípadne moslimskí duchovní v iných častiach, alebo prípadne si tie rodiny môžu sadnúť a vykúpiť si tzv. Daň z krvi a uzavrieť ten kolobeh násilia. Spomínam to preto, aby sme neboli iba fatalistickí a iba bezradní
To sú také malé príklady. Samozrejme, 46 ľudí v Albánsku sa nedá porovnávať s veľkými globálnymi konfliktami typu, ktoré spomínal Tomáš alebo Fero, ale ukazuje to na správanie ľudí. Na správanie ľudí, že pre Albánca by tá potupa, že nepomstí svojho príbuzného, bola horšia, než to, že vie, že bude zabitý. Keď Albánec vezme pušku, zabije niekoho z rodiny, dajme tomu Bajraktári, čo sa skutočne stalo, tak splnil si svoju česť, svoju povinnosť a čaká a má tzv. 30-dňovú besu. 30-dňová besa znamená, že 30 dní nesmie byť zabitý. V Albánsku nájdete tzv. Kuly, čo sú veže z kameňa vysoké možno 10-15 metrov, tie sú aj na Kaukaze, som ich videl v Gruzínsku. A tam sa zvykli skrývať ľudia, ktorí boli určení na to vykonanie krvnej pomsty. Ale po 30 dňoch končí ochrana, ten človek vie, že bude zabitý. No, tento kódex, ten kanón, nahrádzal neexistujúci systém nejakého práva za čas Osmanskej ríše. Albánci odmietali právo, ktoré vtedy tam donesli Turci, alebo Osmania, teda lepšie povedané, a mali vlastné obyčajové právo, ktoré dodnes funguje. A akokoľvek je to kruté, ale to právo dokáže odradiť, si myslím, od mnohých zločinov. Neviem, či viete, 1200 detí podľa ministerstva školstva v Tirane je v tzv. Domácom náhradnom učení a chodia za nimi domov učitelia, pretože tie deti sú určené, čo nikdy v minulosti nebývalo, to boli len muži, dospelí. Tie deti sú určené na vykonanie krvnej pomsty. Sa to tam zvrhlo. A to sa tam zvrhlo kedy? Za čias komunizmu. Za čias diktátora, ktorý tam bol, Enver Hoxha a iných. Krvná pomsta sa stala vraždením a stratila ten, ťažko sa mi to hovorí, etický rozmer, ale stratila nejaký kódex, stratila nejakú... Je to ako tie súboje, keď na Fordia, malo to nejaké pravidla pevné. No, takže... Takže vlastne ja by som skončil s tým, ty si sa ma pýtal, či je možné zmierenie. Aj albánsku krvnú pomstu, aj skúsenosti z Južnej Afriky ukazujú, že, alebo som spomenul preto, že je možné zmierenie, ale nie zabudnutie. Tu je dôležité a to, čo vedú tí psychológovia, tie stretnutia, tie dialógy, tak nevedú k tomu, aby ľudia popreli, zabudli, čo sa stalo, ale aby si boli vedomí a aby odpustili. Hej, tak to je ako s vytesnením, že vytesnenie nerieši. Vytesnenie nerieši problém, áno, presne tak. Ďakujem. Ak by som dneska ešte hovoril trochu viac o príznakoch kríz a priebehu a ich pôvode, určite to nie je s negativistickým zámerom. Pochopiť tie veci je pre nás dôležité, aby sme tomu eventuálne vedeli čeliť, ale teraz poviem krátko 3 odporúčania a vyslovím jednu optimistickú spomienku. Hneď vlastne na úvod, no my tu máme tento rok aj budeme oslavovať štvrťstoročie, Kriste Pane, štvrťstoročie od novembra 89. A to, čo máme za sebou, je reforma všelijako rozsekaná, niekedy robená v štýle Blitzkrieg. Je to obdobie, keď sa sledovalo, alebo viacero garnitúr reformátorských sa snažilo dosiahnuť dosť veľké množstvo vážnych zmien v krátkom čase. To je niečo, čo plodí vždy bočné účinky, vždy to plodí istú vykorenenosť, vždy to plodí frustrácie. Jednako 3 odporúčania, ktoré tu máme dnes a vo svetle tej prebiehajúcej globálnej krízy ešte naliehavejšie. Prvé je, dám to ako odrážku, to napíšem, otázka vzdelania. Vzdelanie má tú nepríjemnú vec, že je to dlhodobá investícia, ktorej výsledky sa neprejavujú okamžite. Takže keď učitelia začnú štrajkovať, nikto z toho nemá tú hrôzu, ako keď chirurg odloží skalpel, alebo letecký dispečer odíde od obrazovky.
Akurát decká majú radosť, že nemusia ísť do školy a niektorí rodičia majú starosť, ako zvládať tých nedisciplinovaných panchartov. Ale v zásade je to niečo, čo nikto nepocíti. Tak ako nikto nepocíti, keď je školstvo v dlhodobom úpadku, tak ako nikto nepocíti aj to, keď je univerzitné školstvo v dlhodobom úpadku. Toto je jedna vec, na ktorú by som si dal bacha ako politik a ako zákonodarca. A len krátko ešte spomeniem, pod vzdelaním nerozumiem len technické školenie technokratických kádrov alebo výkonných manažérov alebo výkonných rôznych riešiteľov všelijakých prepitujem konečných riešení, bo takých tu bolo dosť aj svojho času, ale mám na mysli kultiváciu intelektu, ktorá robí dobrého človeka a dobrého občana. Viem, že to hovorím veľmi zjednodušene. Zdravá spoločnosť je také, kde sa dobrý človek a dobrý občan kryjú čo najviac. V nezdravých spoločnostiach to diverguje. Ďalšia odrážka. Občianska spoločnosť. Občianska spoločnosť je niečo, čo sa ľahšie zničí, než sa to znova vybuduje. Ono je to vlastne niečo, čo je výsledkom vývoja. Je to výsledkom spontánnej činnosti ľudí a niektoré podmienky niekedy je ťažko definovať presne, aké tomu prajú viac a niekedy menej. Ale občianska spoločnosť v zmysle štrukturovanej spoločnosti, v ktorých ľudia spontánne fungujú v rámci rôznych miestnych alebo viac menej miestnych aktivít za účelom svojpomocného riešenia problémov, je spoločnosť, v ktorej sa predchádza práve tomu stavu vykorenenosti a osamelosti, v ktorej sa predchádza určitým pokušeniam, aj pokušeniam extrémizmu, ktoré z toho vyplývajú. Je to spoločnosť, v ktorej zároveň štát nie je natoľko ťahaný a nemá toľko pokušení, aby zasahoval do všetkých možných sfér ľudského života, pretože ľudia sú schopní riešiť si isté veci sami a zastúpia si to lepšie. Toto je niečo, na čo sa tiež tak trošku zabúdalo. Niekedy sa to síce húbou velebilo, ale fakticky sa tomu príliš nepomáhalo za tých 25 rokov. Toto je druhý bod, rozvediem inokedy, len krátko, na toto by som si dal taktiež pozor ako zákonodarca. A tretí bod, možno to niekomu zdá sa banálne, ale aj dnešná kríza nám pripomína, že by sme mali mať na zreteli potrebu ochrany, zachovania systému slobodnej ekonomiky a slobodného trhu. Áno, je možné, že sa budeme musieť vzdať niektorých hýčkaných dogiem po postkomunistických reformátorov liberálnych, ale nech to dopadne akokoľvek. Základné princípy slobodného trhu musia byť zachované. Lebo toto je jediný spôsob, napriek tomu, že je z rôznych dôvodov napádaný, je jediný spôsob, ako si udržať tak slobodu, ako aj istú materiálnu úroveň. A teraz tá optimistická spomienka. Viete, je ľahké extrapolovať všetky varovné príznaky do budúcnosti a vidieť vo všetkom už len tú cestu od horšieho k ešte horšiemu alebo do najhoršieho. Ale ja som stará báka a ja si pamätám pred 25 rokmi niečo, čo nikto z tých prezieravých, mudrujúcich, kalkulujúcich ľudí a kariéristov samozrejme nepredvídal. Ako sa to zosypalo. Ako tí bossovia, ktorí si mysleli, že tu budú na veky, odchádzali so stiahnutými chvostami. Toto bol jeden z tých momentov, ktorý robí škrt cez rozpočet istému typu ľudí, ktorí si veľmi radi plánujú skvelú budúcnosť a myslia si, že majú všetko vypočítané. Mimochodom, takýmto mladým mužom bol vtedy Robert Fico. A to nám nikdy nezabudne. Akokoľvek, toto sa stalo a ja si pamätám, že sa to stalo a čo sa stalo raz sa môže tiež stať aj v tomto pozitívnom zmysle znova. Jeden nikdy nevie, ale stávajú sa našťastie aj takéto veci. Zatiaľ bodka. Moja žena, keď som jej raz rozprával, čo všetko plánujem, tak mi povedala, zacitovala samozrejme, že keď chceš pobaviť Hospodina, porozprávaj mu o svojich plánoch. Ja by som ešte len niekoľko drobných vecí dodal a potom by bolo možno fajn, keby ste dostali vyslovo. Ja chcem vám povedať, že keby ste sa pýtali niečo,
Tomáš spomenul von Clausewitza a jeho tézu, že vojna je vlastne pokračovanie politiky inými prostriedkami. Diplomácia. Aj politiky, on to rôzne formuloval, ale to v podstate teraz nie je až tak dôležité. No, ale jedná sa o to, že ona tá téza ako keby nevyslovene predpokladala, že to, v čom tá vojna pokračuje násilnými prostriedkami, bolo vlastne racionálne správanie. Ako správanie za dosiahnutím racionálneho cieľa, ale napríklad, to podľa mňa je to, čo sledujeme v danej chvíli medzi Ruskom a východnou Ukrajinou a čo podľa mňa nezostane lokalizované na tom mieste. Obávam sa. A to, čo sme pozorovali aj inde, nebolo použitie vojnových prostriedkov na dosiahnutie racionálnych cieľov. Tie ciele totiž to neboli racionálne. Mnohokrát tie motívy boli natoľko iracionálne a tak bludné, že dá sa normálne povedať, že vojna je pokračovaním národného kolektívneho hrabania, šibania vojnovými prostriedkami. A ja chcem vašu pozornosť odviesť z tohoto európskeho priestoru, lebo my sme veľmi europocentrickí. Väčšinu vecí vnímame cez dejiny, ktoré sa stali nám, v našom priestore. Ale keď sa pozriete nie tak ďaleko, do Iránu, tak tam je pri moci partička bradatých pološialencov, z ktorých niektorí veria, že zmyslom dejín je ich uzavretie v podobe nejakej apokalypsy, ktorá bude predznamenávať návrat 12. imáma, čo bol ich bradatý praprapredok, ktorý zmizol kdesi v akejsi studni. A to bude znamenať proste koniec globálneho celosvetového boja medzi dobrom a zlom a má prísť Mahdi a bude bojovať s Dajjalom, čo je stelesnenie proste zla. Ten Dajjal bude buď Amerika alebo Izrael. A celý svet proste zakončí svoju existenciu konečným návratom teda 12. imáma. Do studne vyjde. A ten vyjde do studne a proste celý svet skončí svoju existenciu veľkou apokalypsou, čiže vlastne zanikne, ale jeho účel bude naplnený. No a toto je možné urýchliť. Napríklad použitím nukleárnej zbrane. Teda, ako v podstate je možné urýchliť tú príchod tej konečnej apokalypsy, čiže celosvetového globálneho konfliktu. A tým pádom aj urýchliť ten želaný príchod 12. imáma, po ktorom túžime a ktorý teda tie dejiny uzavrie a vlastne ktorý je zmyslom celej existencie histórie. Tak, aby ste vedeli, že až ako môže ľuďom strašidelne hrabať a aké iracionálne, vlastne nepolitické hlúposti môžu predznamenávať možno ťažký, veľmi ťažký konflikt. Možno fatálny konflikt. Ešte by som pripomenul predtým, ako sa niekto teda hlási o otázku, že tento cyklus má takú neformálne pokračovanie na Facebooku. Vytvorili sme stránku Prečo ľuďom hrabe a sú tam aj také, je to aj celkom taký klebetník. Dávame tam rôzne typy ľudského hrabania, lebo v podstate naša spoločnosť pre občiansku diskusiu, ktorá toto organizuje, nás momentálne tak trápi ten prílev nebezpečného iracionálna do našich životov každodenných a vlastne to prepínanie je ich príznak. Takže chce niekto sa niečo spýtať?
Ďakujem. Počuť? Áno. Ja chcem poprosiť, neviem, či je to otázka, ale skôr sa podeliť so skúsenosťou, či by ste na to mohli reagovať. Prílev iracionality, čo s tým, keď hrabe kamarátom v osobnej rovine? Môj kamarát si vyvesil počas týchto pohnutých dní na Facebooku ruskú vlajku a publikuje statusy, linky z ruských štátnych médií a vyjadruje otvorenú podporu Rusku. Iná kamarátka vyhlásila v reakcii na nejaké statusy a komentáre, analýzy k udalostiam na Ukrajine, vyhlásila, prečo šírite paniku, prečo ste rusofóbi. Ďalší kamarát, ktorého som pozval na akciu pred ruskou ambasádou, ktorú organizoval Andrej Bán, protest proti okupácii Krymu, vyhlásil, ja tam nepôjdem, pretože ja nikdy neprotestujem proti niečomu, ja radšej protestujem za. Takže protestoval za okupáciu potom? To už sa nevyjadril, ale akože toto sú moje skúsenosti, že uvedol som také 3 príklady, taká celá škála postojov a proste toto je niečo, čo ma ako trápi v osobnej rovine, že ako sa s tým vyrovnávať. Každý má na to samozrejme svoj recept. Ak môžem, tak spomeniem, lebo toto je naozaj na toto bizarné, že nič iné ako vtip, ktorý možno bol aj realitou, na to nemôžem odpovedať ničím iným. Keď bola vojna v tom mojom milovanom, obľúbenom Kosove, tak niekto prišiel, nejaký Srb, a napísal na budovu pošty nápis Ovo je pošta, ovo je Srbija, toto je Srbsko. Druhý deň prišiel Albánec, pretrel ten nápis a napísal ovo je pošta, toto je pošta. To je Monty Python. Ja som mal raz tú česť, neviem, či je správne to slovo, ale neviem nájsť iné. Tomáš, ako sa povie, keď s niekým, s kým je nepríjemná diskusia. Myslíš pochybnú česť. S kým je nepríjemná diskusia, tak ako sa to povie. Mal som tú česť, alebo mal som tú možnosť, alebo mal som... To je smola možno. Mal som tú smolu dvakrát diskutovať s prezidentským kandidátom, nedávnym doktorom Janom Čarnogurským. Raz to bolo o Kosove a raz to bolo o Gruzínsku. A pri diskusii o Kosove na pôde BISLY, teda školy Samka Abrahama, bolo tam veľa ľudí, asi 200. Tak on mal jeden taký papier, čo opakoval stále v tých svojich blogoch, takúto srbskú propagandu. Ja som mal správy organizácií. A poviem, že kde ma najviac vytočila, kde som skoncoval, teda kde som skončil ako v očiach tých ľudí, ako niekto, kto nevie byť emočne stabilný a udržať si nervy na úzde. On totiž povedal, že správa Human Rights Watch z augusta 2008, teda pol roka pred vojnou, hovorí, že sa nediala v Kosove žiadna genocída. Tým chcel vyjadriť to, že útoky na to boli neopodstatnené, tie letecké útoky, a že jednoducho to bol zločin vojnový. No ja som si dal tú prácu a tú správu som vyhľadal a tá správa presne hovorí, a teraz už len jednu vetu poviem, 3-krát tam spomína výraz, alebo 4-krát brutal ethnic violence, brutálne etnické násilie. 300 000 ľudí bolo pred vojnou pol roka utečených Albáncov, teda hovorím o Albáncoch, pod tlakom srbskej armády a srbských jednotiek v horách, v lesoch. Skrývali sa. To ešte vôbec tam neboli žiadne nálety. Tie nálety, keby neprišli, tak som si istý, že sa zopakuje scéna z Bosny a to by boli širokospektrálne etnické čistky a vraždenie. Takže tie nálety tomu zabránili. A keď som to pánovi doktorovi, ako mu hovoria moji kolegovia v redakcii Týždňa, keď som mu to povedal, teda jeden kolega mu hovorí doktor zásadne, tak so stoickým pokojom, aký vie len on, odpovedal, no dobre, pán Bán, ale to sú dva rôzne pojmy, genocída a brutálne etnické násilie. Ja som mu na to povedal už bez toho stoického pokoja, že pán doktor, koľko musí byť zabitých ľudí, aby to už bolo
už bola genocída a už nebolo brutálne etické násilie. 100 000, 10 000, máte niekde nejaké tabulky, nejaké indikátory? Zasmial sa. No, tá diskusia skončila samozrejme s tým, že akoby verbálne morálnym víťazom bol on, lebo si zachoval maximálny pokoj a ja som bol veľmi rozčulený. Ale vy ste sa pýtali na toho vášho kamaráta, čo si vyvesil tú ruskú vlajku. Veľmi by som mu želal, a tu sa vrátim opäť k pánovi doktorovi, tak doktor dostal odo mňa po besede ponuku. Keď pôjdem na budúce do Kosova, tam jazdím vlastným autom, tak si sadnete vedľa mňa dopredu a uvidíte aj vašich bratov Srbov, aj vašich bratrancov, Albáncov, všetkých, koho chcete, vám ukážem. Mám priateľa tlmočníka, ktorý ovláda tie jazyky a on mi povedal, viete čo, ja na to nemám čas. Ja mám tu toľko povinností, že nemám čas. Tak ja som mu povedal, ak nemáte čas ísť niekde, o čom píšete, a je to blízko, ráno nasadneme, večer si dáte kávu, tak už nikdy nepíšte o Kosove. Čas právnikové dráhy, hodina 1000 eur. Dobre, ale k tomu vášmu kamarátovi, bol niekedy na Ukrajine, bol niekedy na Kryme? Neviem. Tak sa ho spýtajte, či videl niečo na vlastné oči. Či to pomôže. No, nehovorím, že to pomôže, pretože to presvedčenie by sa asi nezmenilo, ale mňa fascinuje táto doba tým, koľko ľudí cez internet sa dostane ku informáciám, ktorým uverí a ktoré v podstate sú lžou. To nebývalo predtým, než bol tak masovo rozšírený internet a najmä sociálne siete. Takže len toľko. No, ja by som niečo... Ja takých poznám strašne veľa, priateľu. To nie je... V podstate to len na útechu, že ten váš priateľ nepatrí k nejakej hrstke postihnutých, ale to postihnutie je masové. Bohužiaľ sa týka aj ľudí, ktorých nemožno označiť za nevzdelaných, alebo neinformovaných, alebo hlúpych, alebo čo. Ten Putinov režim, ktorý podľa mňa je režim, tam vzniká niečo, prečo najpriliehavejšie označenie je fašizmus, a myslím si to z veľa dôvodov, a myslia si to mnohí Rusi, ktorí žijú taký, že ako Irina Ševcová, ktorá o tom hodne píše, dokonca dcéra Nikitu Sergejeviča Chruščova, Nina Chruščova, ktorá prednáša v Londýne na univerzite, niečo podobného napísala. A ten režim, on má v sebe niečo, má vyžarovanie, ktoré pre isté typy ľudí je príťažlivé. A u tých istých ľudí by ste videli zároveň takú inštinktívnu nenávisť k Amerike a vlastne v podstate k liberálnym hodnotám. A vravím, že to je úplne nezávislé od vzdelania toto. A vlastne ten Putinov režim našiel zrazu, tak ako Hitlerov režim kedysi, našiel zrazu proste v celom západnom svete, v celej západnej Európe čosi ako veľmi ochotnú podporovateľskú piatu kolónu. Ako ľudia, ktorí majú taký inštinktívny sklon, v podstate tie tézy, ktoré tvoria tú náckovskú povahu, to vnímanie sveta, to od rasizmu cez v podstate také zapšklé konzervatívne videnie sveta až po národné mytológie a podobne, tak oni tak, to je jedno, že či z extrémnej lavice alebo rovno od kotlebu, oni tak inštinktívne k tomu inklinujú a tak manifestujú to napríklad ruskou zástavou a tak ďalej. Ten človek vôbec nemusí vedieť, že čo sa mu prihodilo a čo mu to vlastne fandí. Určite je za tradičnú rodinu, že? A za takéto veci, to sa ale tak to sa tak prelína. A vravím, že stalo sa to mnohým, ja to počúvam okolo seba v jednom kuse. A úprimne povedané, neviem čo s tým. Poskytovať alternatívne informácie
Hádam ich to preberie. Môžem k tomu niečo. Toto je, mám taký pocit, otázka, ktorá tu už viackrát na tomto fóre, teda na týchto podujatiach lietala vo vzduchu. A nerád ju ponechávam bez odpovede, ale na druhej strane vám musím do istej miery pokaziť náladu, že existujú isté typy zatvrdilých postojov, ktoré sú psychologicky tak dobre obrnené, že pokiaľ to prekročí istú mieru, tak je už enormne ťažké s nimi pohnúť. Ak ľudia, síce domnievam sa, skôr zmenia názor, než zmenia povahu, ale v tomto prípade ide o akýsi úzol, zauzlenie oboch v nejakom nenormálnom stave. Takže na to, tu už argumenty nepôsobia, tu už sa to dá robiť skôr nejak nepriamo, a to domnievam sa, že ľudia prepadajú vo väčších počtoch istému typu ohlúpnutia aj v určitých spoločenských situáciách. Pozor, to nie je jednostranný determinizmus, nech ma niekto nechytí za slovo, nechcem to zjednodušovať. Ale súvisí to s istými spoločenskými situáciami. To znamená, hlupáka v istom štádiu už nie je možné presvedčiť argumentami, ale povedzme, že je tu nejaký nádej, že sa zmení systém tak, že ten hlupák bude oslobodený a bude nútený nejakým spôsobom chovať sa racionálne v prostredí, ktoré dáva racionálny zmysel. Ľudia sa najčastejšie správajú iracionálne v prostredí, ktoré prestáva dávať zmysel, ktoré sa javí absurdným. To poprvé. Sú dva postrehy, si spomínam, nechcem byť moc dlhý, ale krátučký exkurs. Sú to postrehy v rozpätí niekoľkých storočí. Jeden je zo 16. storočia a ten druhý z prvej polovice 20. storočia. Neviem, či mám považovať za púhu kurióznu zhodu okolností, že v oboch prípadoch ide o teológov, prosím pekne. Ale ten prvý z nich je málo známy Richard Hooker z Anglicka, ktorý je známy skôr ako cez Johna Locka, ktorý sa o ňom tu a tam zmieňuje ako o rozvážnom Hookerovi. Bol to Anglikán, nebudem uvádzať podrobnosti, bol svedkom proste istého typu náboženského blúznenia, ktoré sa prejavovalo v podobe sektárstva už v jeho dobe, alebo aj v podobe radikálneho puritanizmu. A on vypracoval v jednej zo svojich kľúčových prác, ktorá sa volá o zákonoch cirkevného spoločenstva, v podstate je to kus teológie, ale aj kus správneho a politického myslenia, akýsi portrét puritána, ktorý pôsobí pozoruhodne povedome. Okrem iného hovorí, akým spôsobom robia propagandu, akým spôsobom si získavajú stúpencov. Hovorí o istom type ľudí, ktorí dokážu tak sústavne a radikálne a zúrivo tepať do neporiadkov okolitej spoločnosti a vládcov a všetkých ostatných, že zrazu máte pocit, že musíte mať pred sebou, že to musí byť človek mimoriadnych morálnych kvalít a priam povolaný vládnuť, inak by nemohol tak tepať do tých neporiadkov na okolo a do nemorálnosti všetkých ostatných. Potom je tam viacero postrehov a ďalej hovorí už o tom zvláštnom stave vedomia, zvláštnej dispozícii. Hovorí, kdokoľvek s iným názorom otvorí ústa, zavrú svoje oči a uši a na všetko odpovedajú len slovami svätého Jána. My sme z Boha a kto je z Boha, ten nás počuje. Pokiaľ ide o vás, vy ste z tohto sveta, slová, ktoré hovoríte, sú len pýcha a márnosť tohto sveta a svet, z ktorého ste, vás počuje. Poviete im, že majú nedostatok informácií, oni povedia, to nevadí. Boh si vyvolil prostých. Dokážete im, že si protirečia, dokonca tak, že to pozná aj decko. Dokážete im, že hovoria nezmysly. Oni povedia, no a čo, veď aj Kristus a apoštoli boli považovaní za bláznov. A čo je ešte horšie, keď ich len jemene bratským autoritatívne napomeniete, začnú kričať čosi o krvilačnosti prenasledovateľov pravdy a nevinných obetiach a mučeníkoch pravdy. To sú debaty na Facebooku, toto s antivakcinátormi a s tými konšpirátormi. Áno. Presne. A Hookerová citlivosť bola na mieste, pretože v 17. storočí to potom v Anglii vypuklo. Sektárske násilie v podstate, to, čo tam bola občianska vojna. A to sú horšie vojny, než keď sa to vedie ako Ľudovít 14. španielské dedičstvo. No, ten ďalší teológ zhodou okolností je Dietrich Bonhoeffer, účastník atentátu na Hitlera, sprisahania za účelom atentátu na Hitlera, popravený konec pred koncom vojny. A ten postreh
je pozoruhodná paralela k Hookerovmu z jeho doby, z roku 1943, v podstate to nebolo publikovateľné, samozrejme vtedy to bola viac menej korešpondencia s priateľmi, kde hovorí, že o hlúposti okrem iného a že hlúposť je niekedy proste ťažší protivník alebo horší nepriateľ dobrá než zlo, lebo proti zlu sa dá protestovať, dá sa zosmiešniť, v najhoršom prípade sa mu dá aj v krajnom prípade môžete zabraniť násilím. Proti hlupákovi ste bezmocní. Argumenty nepôsobia. To znie veľmi hookerovské. Argumenty nepôsobia, keď uvediete protipríklady, tak on ich odpije ako bezvýznamné výnimky. V takýchto prípadoch, hovorí Bonhoeffer, sa dokonca hlupák stáva kritickým. A samozrejme, potom pokračuje veľmi podobne a končí, že a najhoršie je, že stačí malé podráždenie a hlupák prejde do útoku. To znamená, už nikdy sa nepokúšajme presvedčať hlupákov dôvodmi, nemá to zmysel a je to nebezpečné. Ale uzatvára s miernym optimizmom, že viete, keď pozeráme na hlupáka, keď máme pred sebou hlupáka, nemáme pocit, že toto nie je vrodené nutne. Že sú ľudia, ktorí sú primitívni alebo veľmi ťažkopádni a pritom nie hlúpi. A sú ľudia, ktorí sú mimoriadne intelektuálne čulí a predsa evidentne blbí. A hovorí teda, že a zdá sa, že ľudia sú ohlupovaní, najmä masovo ohlupovaní, alebo sa nechajú ohlupovať za istých okolností. A že to často, on to uvádza, že zdá sa, že často tu pôsobí proste akési masívnejšie uplatnenie moci. A preto hovorí, opäť uzatvára s tým, že že niekedy proste už nepôsobia argumenty, ale skôr oslobodenie. Ja by som teda do toho prostredia sociálnych sietí, ja som teda ako profesionál od sociálnych médií a viem niečo o tých debatách aj s týmito postihnutými ľuďmi rôznym spôsobom. Povedal by som tak, že ani jeden nie je môj priateľ, už pretože s nimi sa jednoducho nedá, takže nechcem nahovárať kolegu na nejaké čistky, ale je to akože pre psychohygienu, je to fakt dobré mať na tom Facebooku ľudí, s ktorými si človek rozumie a niektorí, ktorí na každý argument povedia, že to vymyslel Židia alebo Sereš, alebo je to podplatené, alebo skrátka manipulácia. Ešte Andrej, chcem niečo povedať? Jednu krátku vec, to budú asi 2 vety. Ty si tam spomenul Britániu a konflikt, ak sa nemýlim, sektársky v Severnom Írsku. Si mal na mysli? Nie, ja som mal na mysli 17. storočie, občiansku vojnu. Tak pardon, ale ja môžem prejsť aj do súčasnosti. Od roku 72 sa odohrávala na území Veľkej Británie, respektíve na území Severného Írska, ktoré je súčasťou Spojeného kráľovstva. Sektárska vojna, to môžeme nazvať. To nebola vojna, povedal by som, cieľom nejakým spôsobom vyhnať jedných, alebo a tam došlo k tomu, že pro-britskí loajalisti sa nazývajú, boli protestanti a pro-írsky zase boli katolíci. A tu je dôležitá vec, že tí katolíci teda používali, tam je veľmi známa Írska republikánska armáda, skrátka IRA, používali aj zbrane, aj terorizmus ako spôsob dosiahnutia svojich cieľov. Veľmi podobné jednotky mali aj tí druhí, to znamená tí probritskí, ale o tých sa už veľmi nehovorilo. A faktom je, že tí ľudia, ktorí evidentne bojovali a sedeli vo väzení, ako je Jerry Kelly, alebo Jerry Adams, alebo Martin McGuinness, to sú všetko severoírski politici, tak došlo k tomu, že si zobliekli civilné oblečenie, alebo maskáče a navliekli si obleky s kravatami a dneska sú to vážení členovia severoírskeho parlamentu a vlády. Čiže to je tiež jedna forma v krajine, ktorá má samozrejme nepopierateľne jednu z najväčších demokratických tradícií a násilie tam skončilo do veľkej miery. Občas sa tam niečo deje, ale tí ľudia dostali podiel na moci a na zodpovednosti a stali sa členmi teda toho establishmentu. Keby sa tak Kotleba naučil. No, toto je veľmi hutná téma, my máme také tendencie, že to mohlo aj skončiť, lebo budeme pokračovať samozrejme každý mesiac. Prečo ľuďom hrať? No veď to som chcel, že ešte posledné otázky.
Nezabudnite na značku Prečo ľuďom hrabe na Facebooku, tam si s nami môžete aj písať a občas tam denne pribudne niekoľko fakt dobrých hrabošov. Vyhlasujeme také, že hraboš týždňa a tak. Takže posledná otázka. Teda ešte aj vy môžete dať otázky, ale posledné kolo otázok. Dobrý večer. Ja by som vás chcela poprosiť možno o reflexiu alebo názor na vlastne takú skutočnosť, lebo rozprávame sa tu dosť hodne o fyzickom násilí, ktoré je možno, že iba jednou podobou nejakých pnutia a násilností, ktoré sa dejú. Inú dimenziu má symbolické násilie, ktorého sme neustále svedkami aj v slovenskej spoločnosti, aj v nejakých iných spoločnostiach. A v tejto súvislosti napríklad ja vnímam, ako keby národy mali takú tendenciu stále si nájsť nejakého obetného baránka, voči ktorému je toto symbolické násilie smerované a ktoré zároveň ako keby uvoľňovalo spoločnosť od tých pnutí a tlakov. A títo obetní baránkovia, napríklad veľmi často sú to menšiny, sa stávajú tiež obeťami nejakých mýtov, častokrát nie založených na racionalite, ale aj na iracionalite. A môže to potom vlastne eskalovať aj do nejakých akože ďalších konfliktov. Takže možno, ak by ste na toto mohli reagovať. Ďakujem. Kto? Tak podujme. Ja sa môžem pokúsiť. Takto, že medzi ako propagandou alebo medzi násilím alebo medzi verbálnym násilím a tým fyzickým je plynulý prechod. Akože ten postreh, ktorý ste povedali, je úplne presný, ale ja pripomínam, čo povedal Andrej Bán, keď spomínal začiatok tej príšernej genocídy v Rwande, kde Hutuovia z ničoho nič jedného dňa zobrali mačety a išli zabíjať svojich túciovských susedov. A tomu predchádzali vlastne tie vysielačky rádiové, tie rádiostanice boli dve. Ja som aj zabudol, ako sa volali, ale v podstate oni šírili nenávisť a hanebné falošné obvinenia. Oni nielen to, že Túciovia sú paraziti a treba ich zabiť, ale aj Túciovia sa proti nám, všetkým Hutom, sprisahali a chystajú nám zlý osud. Aj to sa tam rozprávalo. A v jednom okamihu toto čisto verbálne násilie sa naozaj zmenilo na masové vraždenie vlastných susedov. Na základe kmeňovej príslušnosti. No ale vláda tomu pomohla, nie? Lebo tam tie mačety museli kúpiť a distribuovať. Áno, áno, samozrejme, ale tá ochota k tomu fyzickému násiliu, tá sa buduje najprv v prostredí násilia, ktoré nie je nevyhnutne fyzické. Môže byť subtilnejšie, môže byť... No, toto je problém napríklad v danej chvíli aj v Rusku. Teraz sa tam objavil na veľkej budove, proste sa objavil jeden obrovský banner, proste jeden obrovský taký billboard, alebo čo to bolo. A na tej boli obrázky kritikov Putinovho režimu. A tam bol Navajevný, povedzme, to je normálne, v danom okamihu by som ho už nazval dizidentom v Rusku. A ďalšie verejne známe osoby, ktoré sú Rusi a kritizujú teda Putinov režim. A bolo tam napísané, že 5. kolóna. A k týmto obrázkom tam boli pridané ešte nejaké hrozivé figurky mimozemšťanov, čo malo fiktívne proste z filmov, z sci-fi a tak, čo malo symbolizovať, že títo ľudia vlastne sú cudzí prvok v tej spoločnosti. Vlastne nie sú ľudia. A že vlastne to ich malo dehumanizovať. A ako dehumanizácia, ako podsunutie podozrenia alebo dokonca názoru, že tí nepriatelia vlastne ani nemajú ľudskú podstatu, tak vždy predznamenáva to, že príde nakoniec aj k fyzickému násiliu, možno aj k vraždám. A
on ten banner proste dali veľmi rýchlo dole, ale v podstate máte pravdu, že áno, tie ešte nie fyzické formy násilia majú svojich nie fyzických, ale verbálnych, povedzme, alebo ideové prekurzory, teda materiály, z ktorých vznikajú. Bola taká obálka na Extra S, tuším, aj ty si tam bol, že nepriateľia. Áno, ja som obľúbený nepriateľ. Takže máme to tu. Ešte, ak môžem jeden príklad konkrétny, v týchto dňoch bol na Slovensku izraelský bádateľ z Múzea holokaustu, ktorý robil oral history, to znamená výpovede, nahrával na kameru a pre Washingtonské múzeum ľudí, ktorí boli jednak svedkami holokaustu, teda nežidia, ktorí videli, čo sa dialo ich židovským susedom, ale aj židia samotní, ktorí prežili. Netreba zdôrazňovať, že vek tých ľudí je od 80 a viac. Ja som sa už spýtal otázku tohto Natana, to sa volá Natan Bejrak, že my tu máme jedného politika, podľa mnohých bol veľmi nádejný politik, založil aj takú stranu, čo sa volá podobne ako Česká televízia 1. No a Daniel Lipšic sa vyjadril, že popieranie holokaustu, aby som bol presný, by nemalo byť trestateľné, že by to nemal byť jednoducho trestný čin. A on sa tak strašne začudovane, ten Izraelčan na mňa pozrel a povedal presne to, čo povedal Fero. Ale veď slovo vždy predchádza fyzickému násiliu. Tam je priama väzba. Takže len toľko. Ešte niekto? Takto, že viete, národom a štátom začne najprv hrabať verbálne, až potom zbraňa. Dobrý večer. Jednu otázočku veľmi krátku. By som mal, mám sa postaviť, ale môžem sedieť. Ja sa domnievam, že národom v princípe nehrabe. Národy sú k tomu týmto zúfalým činom určitým spôsobom moderované. To znamená nejak propagandisticky. Rusi sú veľmi dobrí propagandisti a aj iné národy sú dobrí propagandisti, tak to vedia robiť. Hitler bol dobrý propagandista. Mne sa zdá, že práve aj naše médiá, aj naši politológovia a tak ďalej sa relatívne málo zaoberajú, keď to sledujem v televízii, napríklad tými skutočnými dôvodmi a tými princípmi, ktoré sú za tým. Áno? Prečo napríklad Putin teraz robí to, čo robí? Prečo robil ten to, čo robí? Áno, za tým sú predsa veľmi jednoduché, jasné a zreteľné, racionálne dôvody, ktoré väčšinou veľmi úzka skupina ľudí, ktorí môžu byť 1, 2, 3, 5, 6, majú, ktorí vedia potom určitým spôsobom využiť nejakú situáciu, napríklad krízové obdobie alebo pokrízové obdobie a ten národ určitým spôsobom oblbovať a manipulovať. Až do takej miery, že zoberie tie mačety a ide tam niekoho sekať. To znamená, mne čo chýba sú nejaké také skutočne analýzy odborné, prečo napríklad Putin má záujem o východnú Ukrajinu. Ďakujem. Máte mikrofón. Tomáš, tých analýz mimochodom nie v slovenčine, ale bolo publikovaných dosť veľa, ktoré skúmajú Putinovú motiváciu a dokonca dneska mi náš priateľ a bývalý kolega tuto s Andrejom Balom Tomáš Galis, ktorý rediguje prílohu SME, teda denníka SME Fórum, sobotnejšiu prílohu, tak mal rozčítanú knižku, ktorú mi ukazoval od Maši Gessen, od ruskej analytičky, v angličtine o Putinovi, tá sa volala Vladimír Putin, a man without a face, teda muž bez tváre, čo je analógia toho krausovského muža bez vlastnosti, ten Eigenschaften. A tam je v podstate celý jeho osobnostný vývoj a príčiny jeho správania sa dosť podrobne analyzované
písal o Putinových motívoch ruský analytik Robert Zubrin. Keď si otvoríte stránku National Review online, tak nájdete tam špeciálne v dnešnom vydaní rozsiahly Zubrinov text o motívoch Putinovho správania sa teda voči východnej Ukrajine a voči zvyšku sveta. Nájdete všelikde analýzy v podstate ideológia motívov, ktoré pochádzajú od ruského teoretika, ale blízkeho Putinovho poradcu a ideológa, ktorý sa volá Alexander Dugin. Tá teória, ideológia euroazianizmu, v podstate ruského fašizmu, a tam sú pomenované aj scenáre, aj motívy, najmä teda ale motívy toho vlastne, čo robí Putin a prečo to robí. Takže tie analýzy existujú, len bohužiaľ v našich médiách toho na túto tému veľa nie je, ale oni naozaj existujú. Ja myslím, že už to teraz ukončím. Lebo toto je otvorený proces, môžeme sa k tomu vrátiť v niektorom budúcich pokračovaní. Ak ste si náhodou nezapamätali, lebo padlo tu dosť typov na literatúru, tak bude to samozrejme v krátkej dobe zavesené na YouTube, na našom kanáli Spoločnosti pre občiansku diskusiu, ale keď si zapamätáte, prečo ľuďom hrabe, tak tam sa dostanete na tej stránke aj k tým starším videám, ak si to chcete pozrieť. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Tomáš Zálešák, Andrej Ban, Šeroštežej, ja som volám Marian Jakovský a Petr Červetovský. Pekný večer.